Tak ahojte, moje meno je Patrik Sňahničan, mám 21 rokov, pochádzam z okolia Žiliny, som študentom hasičstva a záchranárstva a pôsobím na Slovenskom Červenom kríži na územnom spolku v Žiline už 5. rokom. Tak moja dobrovoľnícka činnosť spočíva v tom, že robíme rôzne ukážky prvej pomoci, rôzne vzdelávania, chodím školiť už od tých najmenších, čiže od škôlok, základných škôl, stredných škôl, až po rôzne firmy. Od môjho začiatku pôsobenia na tomto územnom spolku ma začala baviť vlastne prvá pomoc a pomáhať druhým. Čiže robíme rôzne ukážky prvej pomoci, taktiež sa zapájame do zbierky potravín v Kauflande. Taktiež som bol zapojený do medzinárodného projektu Erasmus+, s názvom Kvizomat, kde vlastne bol to vlastne projekt medzi Českou a Slovenskou republikou, kde sme vlastne chodili školiť 8. a 9. ročník základných škôl. Tak naplňa ma pomáhať druhým a vlastne robí mi radosť, keď ja môžem radosť urobiť niekomu druhému. Veľmi ma teší, že môžeme vlastne vzdelávať a ja mám tu možnosť vzdelávať ľudí v oblasti prvej pomoci. Je to také zadosťučinenie, keď môžeme tie vedomosti vlastne a praktické zručnosti predať druhým, keďže prvá pomoc je nevyhnutná a mal by ju ovládať každý. A určite by som odkázal, aby ste sa nebali vystúpiť z davu. A keďže nakoľko v dnešnej dobe dosť mám pocit, že prevláda taká tá apatia medzi ľuďmi, takže byť taký empatický a veriť tomu, že všetko dobré, čo spravíme, tak sa nám raz vráti.